ružice zaorientovanie, respektíve objekt zameranie sever-južnej osy. Tu by sme chceli len opätovne pripomenúť, že veľa vecí sa dá urobiť cez satelit. To znamená, keď si robíme analýzy pred kúpou, alebo tie predbežné analýzy, stačí nám zaorientovanie cez satelit, čo je ukázané v niektorých ďalších, teda v niektorých predchádzajúcich videách. Ale pokiaľ už ideme robiť niečo natvrdo, to znamená, že vybrali sme si už objekt, ktorý nás zaujíma, má už približné parametre, ktoré by sme potrebovali, tak potrebujeme zamerať severojužnú os priamo v objekte. Väčšinou sa môže líšiť táto severojužná os magnetická s exteriérovou, takže preto je dôležité si potom robiť zameranie v danom objekte, a to aj až po jednotlivých miestnostiach. Zameranie sa robí buď to bežnou buzolou alebo kompasom, alebo špeciálnym kompasom Lopan, ktorý je na to stavaný. Má širšie v podstate strany, aby sa presnejšie určil uhol tejto severojužnej osy voči objektu. Takže zameriavanie kompasom je tiež popísané v učebnici, takže si môžete kliknúť na učebnicu. Tí, ktorí ho majú v elektronickej forme, môžu ísť aj cez mobil alebo tablet. Dáme kompas a necháme vyhľadávať. Takže v učebnici nám vyhľadáva kompas, kde sa nachádza. Dobre, našli sme aj jednotlivé úrovne, čo sa týka ohľadne kompasu a jeho zamerania. Takže tu vidíme, že sme našli a môžeme si to preštudovať a prečítať. To isté platí aj pri zameriavaní pozemku. To znamená, že keď už sme si vybrali pozemok, ktorý by vyhovoval na stavbu nášho rodinného domu, alebo kanceláriu niekde v nejakej budove, proste akékoľvek priestory, ktoré si vyberáte, môžete pomôcť, už keď ste si teda vybrali, že by to mohlo vyhovovať vám, a tak je lepšie si to v podstate presne zamerať a hlavne pomocou kompasu, aby ste si boli na konci istí, že tie výpočty, ktoré vložíte do programu, sú správne, a teda aj ošetrenia, následné ošetrenia budú korektné a budú mať aj dopad na potrebné zmeny alebo úpravy alebo potrebné tendencie, ktoré potrebujete dosiahnuť. Takže netreba na to zabudnúť. Pokračovanie v ďalšom videu.